já jsem obdivoval i ten projekt, jo. Ten barák vypadal fantasticky, ten pocit té svobody. Kromě toho skoku, jakoby toho kulturního, ten prostor to bylo zjevení, jo. No a když to prostředí je strohý, tak je vlastně otevřený všem těm možnostem. Co jsem si vlastně uvědomil? Možná teprve s tím funkcionalismem člověk začal žít v té abstrakci, že skutečně to dopadající světlo, že to skutečně byl obdélník a že dopadalo na čistou plochu, že tam jako mohlo vyniknout, jo, ty atmosféry a pak si člověk vychutnává, že jo, tyhle ty jako drobní křivosti v tom skle a to je moc hezký. Pri tvorbe toho domu tam neboli úplne prítomní všetci tí užívateľia a ten zvyšok proste to stravoval ťažšie. Ja som nikdy nechcel, aby to malo nejakú popularitu, ja som chcel mať funkcionalistický dom a chcem, aby tá funkcia zvíťazila, hej. Ale tu fakt zvíťazilo to práve to, že to chodili pozerať a sa tam žilo blbo, hej. Bolo to také krehké, proste keď prišli búrky alebo niečo, tak proste to sklo strašne vibrovalo a človek nemal taký pocit, že môže zaspať, lebo sa stále bál, že sa to rozsype alebo čo. I to nejakí Švajčiari alebo Rakúšania spravili a vypočítali a tak, aby to mohlo fungovať, lebo sú také stavby, akože, ktoré fungujú, ale proste u nás história slovenského stavobníctva bohužiaľ je taká, že vieme stále stavať len to, čo sme vedeli ako z tých tehal a z tých stavieb klasických kamenných. Hej, tak.